Máme šestý. Tak to sa hrá. Ticho, páň. Nerušte nás, počúvame hudbu. Ten barér nám určite zvýši tržbu. Nebo nám ho zaslala? Myslím, že skôr peklo. Čo by sme im vyviedli? Nemusím rozmýšľať. Buďte už ticho, lebo robíme rozruch. Šéfe, šampanské a plný stôl. Veď som celý týždeň ťažko pracoval. Dones ho z pivnice. Tak mi daj kľúč.